Na tie... Vieš, počkaj. Čo sme boli dneska s ňou, ona je z Devina tiež a ona pozná Valiku. Monika. Čo Monika? Pozná Valiku? Katka. Tá Katka? Tá Katka. Odkiaľ pozná? Však je z Devina. Tá oni sa tam brnia? No, brnkajú, vieš, tam... Oni navarí jej tie zemáčky. Tým maskom. Gulatý, ona má gulatý flír. Vybrnkajú. Rížu, vieš, aj vajíčko. Bola Katka. Katka si spapala do zoo. My tam došli a že ideme von, víš, víš. Kúkali špatne na nás, všetci von išli, kúkali Takí špatne. boli na Mosúre. Víš, ale on sem dojde raz za čas, víš, ale on tak, víš, on tak mačkne, víš, tak to mačkne, víš, taký sadista. Sadista. A môže byť 20 rokov. A do školy chodí. 20 rokov a do školy chodí. Môže to byť. A druhá vysoká. Vykupata. Vyspatá. Vykupata, ne. A čo, ja viem, kam ma jebnú. Praha, kole, dada, hej. Tak. Tak. Vyjeba do kurevska. Budete... Ísť do kokota! Zachránili človeka tango. Zachránili človeka tango. Špejne banda kurevská. Nebol som svetový, bol som Pomaličky svetovaný. budú čúrať z Bývalý dolu majster sveta. a na teba milá zapomenú. Počkaj! Papagáje vystupujú. Ísť do kokota. Špine banda kurevska. On je tak najlepší podľa mňa. A kvôli tomu to milujem Žanetu. Kvôli tomu to milujem Žanetu. Ticho buď. Vykupata. Idete, vykúpam si žalúdok. Vrúme. Ale ľudia podľa mňa Meliškov syn. Moja mama. Moja mama je Meliško. Bola by to. 500 korún. By to bola. 500 korún. Počúvaj. Môžem povedať toľko. Chlapi, kurva, ja keď sa na vás pozerám, vy ste herne. Tí popračania, to sú špine kurvy zakerné, ktoré naozaj nevedia hrať a oni sa brania tou zakernosťou, ale naozaj kurva, keď na vás pozerám, vy ste herne naozaj ako... Vy tam musíte paliť z každého uhla, tam jedna tá bomba, tá musí padnúť. To bolo kúpe, počkaj, ja zoberiem mikrofón a vykričí, že to je kurva špina. Vykupata. Tam ten Danko, mafiánska kurva, vám bude vyprávať hen také milióny vám dá, také milióny. Mali ste slúbené. Ludo, jak si teraz s tými drobnými? Môžem povedať na parádu. Ja som Mašarov na jednu. Taký chleba kúpim, neboj sa budeš za ušama zalizúvať. Máš 5 korún na plné? 5 korún, 20 centí. Ja máš 5 korún na plné. 1 euro, Jožko, cigaretku, Marsku. Ukážem ti prsa. Čo aj Natašu Geržovú poznáš? Ne? Toto tá La Paloma Blanca. Počkaj, La Paloma Blanca. kamaráti ma volajú keket. Dá si tanka chvíľa aj zaj. Ale som vysadkár, vysádzam zemaky, ale momentálne som na volené. Býva na stanici, to musí byť drahé. A tak, v rámci možnosti, nie som žiadny Maroš Kramár, máte povedať, ale odchody vlakov tam vás maknuté. Brndolino 1627. To má ešte rum okrem. Drahé, bol som v Prahe. A ja som bola v Lučenci, ale to už bolo dávno. Nataša je takto príjemné dzivča. Ja som menej Postav nevypije, čo mi celkom aj vyhovuje. Si menej opitý ako ja. Je inteligentný, voňal ako čerstvo otvorená zavaranina. Nie, ja som menej opitý ako ty. Veci. Dáme nejaký makak. Makak? Máme? Nemáme. Jakéže máme? Pozna tej kamerky? Vieš, tá kamerka taká zastiaľ. Máme? Kamerka zaostrila. Ja si myslím, že by to bolo vhodné. Bolo by to vhodné. Taký makak si zatrpať. Idem za Jonasom. Bolo by to vhodné. Neviem,
Máme 50 centy. Ja mám 10 eur. Ideme za Jonasom. Ale ja by som ozaj išiel zložiť. Ale ja a Matúš ma nájde Požičať mi 10 eur, zajtra ti vrátim 10 eur. prašili jak prasata, vieš. Monika mi požičala 10 eur, zajtra ti vrátim 10 eur. Zavoláme Jonasa? Koľko mi nastojíš? Koľko mi Kač. Ale piče chlapi, kurva, ja keď na vás pozerám, vy ste naozaj alkoholici. Ty akože herne, vy ste ako vyspali, A ja si Tam musíte myslím... paliť z každého uhla, z každej z tej pozície, to, tá jedna, tá bomba, to tam musí padnúť. Ľudo, a ty sinky máš rád? Ty si... Počkaj, ja mám rada sladké jedla, ale ja mám rada aj sladké jedla. Mám rada tysinky. Tysinky. 2,50. Ale pred jedlo na jednotku, môžem povedať, som tam cítila brinzu a šunku, môžem povedať, šunku s brinzou som tam cítila. Ale Martinka je dobrá kuchárka, ale ja som robila pred jedlo, som robila aj... To je si pečeň. Aj grisu som robila, môžem povedať, ale hlavné jedlo som nerobila. Ale počkaj. Ako najviac sa mi páči Jakubka je taký pekný chlapec. Ale chlapci, povedzte mi, aký máte na mňa názor? Kto? Danka. A čo, odpovedali? Je taká v pohode, taká jak naše kamarátky, s takými to chodíme von. Keby tu Ty si jebla bomba. Ty si taká filozofka, trošku Danka, ty si taká filozofka. Áno chlapci, ďakujem. Jakubka. Ale ja mám rada sladké jedlá, ja mám rada aj slavé jedlá. Ja rada tysinky. To už dáte. A ako, opäť by som hodnotila jedničkou. A ja by som jedničkou s hviezdičkou. Ako môžem povedať, že na jedničku s hviezdičkou. Danka, tak to je... Ježiš, nevesta. Jebem ja to. Zlé tričko. Dobrom i zlom. Môžem hodnotiť na jedničku s hviezdičkou. Aké dlhé je to video? Už mám 1 minútku. Ľudko, čakaj. Danka si dala zeleninku. Čakaj. Vieš, To musím dať môjmu bratu, Čakaj. aby si ťa rozpomenul iba všetkých. Ten bol tiež dobre na jebaní. To sa nerobí. Sa mi videli. Jak nerobí? Mne sa ľúbilo, bratu, ty si veľká zver. Chyť mi bradavky. Držíš bradavky, aj za frajer.